vzdali? Kto tu má podpísanú zmluvu? Čo? Tak sa to podarilo? Jergušov vynález urobí dieru do sveta. Čiže Jerguš súhlasil? No vidíš, pokiaľ ide o peniaze, aj rodinné tajomstvo nie je sväté. Teraz si na chvíľu odmyslíš, že si policajt. Áno. Svetlana tú zmluvu podpísala v Jergušovom mene. Čo? To sa ale Jerguš dozvie, to vieš. Svetlana povedala, že to vyrieši. Bože, chudák Jerguš. Prestaň, veď sa trošku so mnou tiež. Tak založím firmu, zamestnám ľudí a vždy som vedela, že krivé má čo ponúknuť svetu. No, podľa tvojho nasadenia, čo skoro prevezmeš Borholovú firmu, čo? A vieš, na čo som ešte myslela? Áno. Že keď sa nám to naozaj podarí, tak by sme si mohli spolu prenajať dom. Prečo? Aby sme mohli normálne žiť. Akože spolu? Počkaj. Čo? Ahoj, Jerguš. Dobre, prosím ťa, upokoj sa. Ja ti to všetko vysvetlím. Všetko ti vysvetlím, áno. Dobre, idem tam. No, vyzerá to tak, že Svetlana svoju časť dohody nedodržala. Musím ísť za Jerkušom. Dobre. Ty zatiaľ popremýšľaj o našej spoločnej budúcnosti.